Pán moderátor, toto je klasické klamanie a zavádzanie od pána, ktorý sedí po mojej lavici, Roberta Kaliňaka, ktorý si ešte stále hovorí, že minister vnútra. Tento človek nemá už dávno čo robiť na ministerstve vnútra, bez ohľadu na to, akú hroznú dobu teraz prežívame. Chránil Bašternáka, klamal verejnosť, hovoril o dobe kešu. Dnes všetci preukázateľne vieme, že klamal a chránil daňového podvodníka. Klamal pri iných kauzach, klamal pri kauze Drak, klamal pri kauze Malinová, klamal v kauze prezidentových faktúr. Ja sa pýtam, kde on ešte berie tú morálnu drzosť, aby tvrdil, že on a nikto iný je schopný vyšetriť úkladnú vraždu Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Robert Kaliňák je človek, ktorý 10 rokov zodpovedná za bezpečnosť v tejto krajine. To on je zodpovedný za bezpečnostné zložky, ktoré umožnili infiltráciu talianskej mafie na Slovensko. To on umožnil, že tí ľudia sa celý čas tvárili ako bezúhonní podnikatelia. Natoľko bezúhonní, že mohli legálne vlastniť zbrane. O čom sa tu, prosím vás, pekne rozprávame? O akých 8 miliónoch, o akých 10 miliónoch tu zlyhali v prvom rade bezpečnostné zložky tejto krajiny, ktoré pustili taliansku mafiu do pracovne Roberta Fica? O čom sa tu my rozprávame? Ako sa to mohlo v tejto krajine stať, ak je to bezpečná krajina? Ako mohol tajomník Bezpečnostnej rady štátu Jasaň získať previerku Národného bezpečnostného úradu na prísne tajné? Ako sa to mohlo stať, keď podnikal s Vadalovcami? Ako môže byť hlavná štátna radkyňa Mária Trošková pravá ruka premiéra tejto krajiny, žena, ktorá mala nielen intimné kontakty na Vadalovcov, ale ešte s nimi aj podnikala. Ako sa to mohlo stať? No jedine tak, že zlyhal ten, kto za to nesie zodpovednosť. A tou osobou je Robert Kaliňák. A ja chápem, robí teraz presne to mediálne teatro, ktoré robí vždy. Či už je to keš, milión na stole, alebo je to doba kešu, alebo je to Bašternák, alebo je to úboha Hedviga Malinová, alebo je to Drak. To sú klamstva, klamstva, všetko klamstva. To je len odkláňanie pozornosti. Tu zomreli dvaja ľudia. Vy ste za to priamo zodpovední. Vy a premiér tejto krajiny Robert Fico. Vy ste zo Slovenska urobili krajinu, kde je možné zavraždiť investigatívneho novinára. Vy ani nie ste schopní, lebo nepožívate dôveru ani občanov tejto krajiny, ani príbuzných tých zavraždených ľudí, aby ste to vyšetrili. Vy nie ste schopní to vyšetriť. A teraz sa tu budete oháňať FBI a Europolom. Samozrejme, že to vítame, lebo v tejto chvíli nám nič iné nezostáva. Ja sa ale pýtam, v akom stave je to slovenská polícia, ktorá nie je schopná vyšetriť úkladnú vraždu tak, aby jej dôverovala aj verejnosť. Jeden človek, ktorý je v pozícii ministra vnútra a podpredsedu vlády, nemá žiadnu dôveru. Bez dôvery sa táto funkcia nedá vykonávať. Toto, týchto vašich 10 rokov, to bola jedna veľká párty pre vás. Ale tá lajna sa skončila. Je na konci, pán Kaliňák. Vy ste na konci. Vy ste skončili. Vy tu môžete teraz robiť ramena, vy sa môžete tváriť, že vy budete vyšetrovať, vy môžete vyskočiť aj z Gašparovho auta. Vy sa môžete tváriť, že ste súčasťou nejakého komanda. Vy ste súčasťou organizovaného zločinu, pán Kaliňák. A to dôvod, pre ktorý sa držíte tak urputne vašej funkcii, je len o strachu. Vy tam nie ste na to, aby ste vyšetrovali. Vy ste tam na to, aby ste zahladzovali. Zahladzovali stopy nielen po tom, ako ste sa nechali preniknúť taliansku mafiu, napríklad. Ale všetky stopy po vašich kriminálnych trestných činoch. Ja vám hovorím tu a teraz, že ste skončili. Toto je koniec. Vy už nebudete dlhšie unášať túto krajinu. A keď nestačím ja, tak vám to povedia ľudia tam vonku. Ale nechápem, čo ste to za človeka, keď sa môžete z tohto miesta pozerať na matku Martiny Kušnírovej a držať sa tej funkcie. Je to hanba. Ja sa hanbím za vás, aj za Roberta Fica, pretože toto je ďaleko väčšie, ako sú hranice Slovenskej republiky. Toto je za hranicami únosnosti, za hranicami morálky, za hranicami Slovenskej republiky. Toto je medzinárodná blamáž. Dobre, takže